Čo, mňa sa musíš opýtať? Blaží. B-L a Ž-I. Blaží. Peťko, teraz, lebo už som zmetená. Áno. Peťko Blaží. Sľubuješ, že keď budeš v jaskyni, nikdy nebudeš rozhadzovať papieriky? Sľubuješ, hej? Povedz áno. Sľubuješ mi, že keď budeš v jaskyni a uvidíš netopierika, tak mu nebudeš robiť zle? Sľubuješ. A sľubuješ mi, že keď budeš v jaskyni, nebudeš sa báť? Nie. Dobre, tak ja ťa pasujem za jaskyniara malej stanišovskej jaskyni. Dobre. A ešte tu nám máme Dominičku. Super. Aj ty budeš jaskyniarkou. Dobre. Dominika, ako sa voláš celým menom? Čo? Jedlisko. Ja to netuším, ne? Radušinová. Dobre, Dominika. Teraz sa ťa opýtam 3 dôležité otázky. Na tú každú otázku, ak budeš súhlasiť, povieš sľubujem. Dobre? Sľubuješ, že keď budeš v jaskyni, nikdy nebudeš rozhadzovať papieriky? Sľubuješ. Na hlas. Sľubuješ, že keď uvidíš netopiera, nebudeš mu robiť zle? Sľubuješ. A sľubuješ, že sa nebudeš báť v jaskyni? Sľubuješ. Tak ja ťa, Dominika, pasujem za jaskyniarku Stanišovskej jaskyne. Krásne. Ešte ty musíš slúbiť, že mi nebudeš robiť zle. Doma. A ešte viete, aké sú podmienky, to som vám prezradila, a teraz si už ste jaskyniari. Večer